Ahojte. Asi najčastejšia otázka na všetkých mojich sociálnych sieťach je, že či urobím tutoriál na sveter. A ja urobím. Ale poďme najprv na deku. Na deke najlepšie pochopíš základný princíp. Sľubujem, že túto deku zvládne urobiť naozaj každý. Stačí ti iba Alize vlna s veľkými očkami a ruky. Mám taký problém. Je sobota a vlnu nikde nezoženiem. Takže ideme kombinovať z toho, čo mám. Dve biele, dve čierne a jedna táto. Nie úplne podľa môjho gusta, ale pracujeme s tým, čo máme. Poďme už na to. Prvé očko prevlečím cez druhé. Takto pokračujem ďalej. Druhé cez tretie, tretie cez štvrté. Vzniká mi takáto reťaz. Táto reťaz bude vlastne celková šírka deky. Takže už je na tebe, akú šírku deky si praješ. Reťaz je hotová a pokračujeme do dĺžky. A ideme spätne. Do každého očka z reťaze, ktorú sme si vytvorili, vložíme novú slučku. Takto pokračujeme až po začiatok reťaze. Keď už mám celý riadok, pokračujem na ďalší. A robím presne to isté. Do každej slučky dám novú slučku. A opäť pokračujem až po koniec riadku. Ja to robím síce halabala na kolene, ale pokiaľ si začiatočník, kľudne si to polož na rovný povrch, aby sa ti vlna neprekrúcala. A tak idem nové a nové riadky, až pokým mi neskončí vlna. A tu už vidím, že vlna mi nevystačí na celý riadok a preto ju striham. Nechám cca 2 očka od deky, ktoré v strede prestrihnem. Ostane mi takáto rovná vlna. A idem nadpájať ďalšiu vlnu, z ktorej si na začiatku prvé očko v strede prestrihnem. Prevlečiem prvé očka cez bielu vlnu a začiatok zviažem s koncom bielej vlny. Poriadne silno, na 2-krát a cvaknem a preplietam očko cez očko, až pokým mi neskončí vlna. Tak ako pri bielej. Opäť som na konci, prestrihnem očko, aby mi ostala iba takáto vlna a idem na ďalšiu vlnu. Opäť prestrihnem očko na začiatku, aby som ju mohla zviazať s čiernou. Zvyšky odcvaknem a pokračujem ako predtým. Až po koniec vlny pokračujem s ďalšou farbou a robím presne to isté ako predtým. Easy, že? Takto pokračujem so všetkými klbkami až po koniec deky. Tu pracujem s posledným klbkom vlny, ktoré mám. Opäť si prestrihneme posledné očko a končíme deku tak, ako sme ju začínali, a teda reťazovo. Prvé očko cez druhé, druhé cez tretie, tretie cez štvrté, štvrté cez piaté, až po koniec deky. Chvostík, ktorý nám ostal na konci, prevlečíme cez posledné očko. Zauzlíme a odcvakneme. Voilà, deka je na svete. V popise nájdeš, koľko vlny potrebuješ na aký rozmer. Do komentára mi daj vedieť, či sa ti tento návod páčil a či ho vyskúšaš. Pripravujem ďalšie tutoriály, tak ma sleduj, pretože možno už nikdy na mňa nenatrafíš.